Tomala napadlo minule jeden môj kolega herec prišiel neskoro na pohreb do krematória. A všetci boli už zhromaždení pri rakve. Už aj pohreb bol v pokročilom čase. Marian, ak nešlo o neboštíka, nie je to také. Ale prišiel neskoro a začal za tým sklom, s tým výhľadom do záhrady, začal preliezať plot, lebo sa nevedel do budovy dostať. A podkol sa o fúrik, stál, oprášil sa a za tú raku prišiel k tým stúl a nazeral, že... Prepáč, ale ja to vidím, preto...